Ako vyriešiť dôležité oznámy pri vchodových dverách? Napríklad dovolenka, zatvorené, otvorené, od, do, keď sa vám mení otváracia doba alebo potrebujete niečo oznámiť. Tu je priestor na tieto oznámy. Zozadu je zásobník na oznámy. My tu máme vytlačené zopár oznámov, ktoré používame. Zoberiem oznám vytlačený na klasickej tlačiarni, založím ho do zásobníka. Predtým, než ho založím, dvere vyzerajú takto. Po založení oznámu je tam aktuálna informácia. Dizajn oznámu reprezentuje firemnú identitu. Vyzerá to decentne, nie sú tam žiadne zdrapy papiera, nálepky. Je to funkčné a dobré riešenie, rýchle riešenie. Dodáme vám takisto PDF-ko upravené priamo do vašho dizajnu, ktoré si môžete editovať podľa toho, ktoré časti potrebujete meniť. Ten spodok je vlastne firemný dizajn, môže to byť aj inde sa nachádza ten firemný dizajn a tie jednotlivé chlieviky môžu byť editovateľné. To znamená, že ich môžete prepísať. My vám ich pripravíme tak, aby reprezentovali ten firemný dizajn, to znamená veľkosť textu, farba textu, zadefinovaná, typ písma zadefinovaný a môžete si ho prepisovať. Môže tam byť text, ktorý je prepisovateľný alebo ktorý sa dá prepisovať a texty, ktoré sa nedajú prepisovať, aby vám to z nejakého dôvodu niekto nemohol meniť. Takže máte nad tým plnú kontrolu. Tu som dal aktuálne datumy, aby ste videli, ako sa to dá prepisovať. Dole mi tam ešte chýba telefónne číslo, ktoré za chvíľočku doplním. Teraz si tam vložím telefónne číslo, ktoré potrebujem. Dizajn, ktorý je prednastavený, sa vkladá v tom štýle, aký vám pripravíme. Upravil som si aktuálny dokument, dám ho vytlačiť. Schválne nechávam reálny čas na videu, aby ste mali prehľad, ako dlho to trvá. Tu pôjde ten aktuálny oznam, ako sme si ukazovali predtým. Počkáme, kým sa v stlačiarne dostane ten dokument. Dokument mám vytlačený, skontrolujem aktuálne datumy. Vidíte, tu je to, čo som teraz upravoval. Zoberiem oznam a vložím do zásobníka. Predtým, než tam ten oznam vložím, mám tu ešte pôvodný oznam. A keď vložím oznam, nový, tak mám aktuálnu informáciu, ktorú potrebujem oznámiť zákazníkom. Vyzerá to pekne, elegantne, je to funkčné riešenie, veľmi rýchle riešenie. Doporučujem to pre každú firmu.